Miška Giertlová, ktorá je z Brezna a má svoju značku Fake Folk, ktorú môžete vidieť vystavenú teda po mojej lavici, takisto si aj niečo ukážeme. A ona už je tu, vitaj. Ahoj. Miška Giertlová, ahoj. Tak, nech sa páči, posaď sa. Vodička, toto dobrý je nedotknutý večer. Pohár, toto je tvoj. Super, teším sa. Tak chalani, vodičku si prosíte, podám vám. Páči sa. Tak, toto je tvoja vodička, ja si nalejem. Tak, Miška Giertlová je z Brezna, rodáčka z Brezna, ktorá sa venuje jednak folklóru a jednak trošku, dá sa povedať, umeniu. Dúfam, že to vidno inak. Vidno to? Vidno cez mňa, či až tak, no. Trošku, posuniem trošku. Kľudne, bude... obchytkávaj. Tak, lepšie? Dobre. Ja sa nemôžem posunúť, viete, kamery a tak. Každopádne, Miška takéto krásne veci šije. Miška má vlastnú značku Fake Folk. Skús nám o nej bližšie povedať. Ty to síce máš pekne charakterizované, ale tak. Áno, ale to sú také tie krásne slova na tých prezentačných materiáloch. Ale proste Fake Folk je taká platforma, ktorá spája tradičné umenie, čiže je... Využívame všetky tie aspekty, ktoré niekedy proste vyšívali naši starí rodičia a aplikujeme do súčasnej doby, súčasnej módy, aby to bolo nositeľné každodenne. A hlavne, aby sa v našich modeloch naše zákazničky cítili veľmi dobre. A cítia sa? Ja si myslím, že áno. Hrdo ich nosia. A hrdo? To je, hrdo. A to je veľmi dôležité. A ako, že... ako to vieš, taká spätná väzba? To je taká spätná väzba, že veľakrát mi prídu povedať, že Miši, bola som na plese a ja som tam fakt bola hviezda a každý sa ma prišiel pýtať, že to máte skade, prosím vás. Teraz sa mi stalo, že jedna moja zákaznička mala, myslím, že aj štátnice a prechádzala sa Banskou Bystricou a dokonca čašnička sa jej spýtala, že prosím vás, vy máte skade tie šaty. Takže to je asi tak, že ich nosia hrdo, že sú, že asi sme pokročili aj my Slováci, že si vážime tú svoju v podstate tradičnú ľudovú kultúru, aj keď v súčasnej takej obmene nenosíme kroje, hej? To by nebolo asi... Ako si sa dostala vôbec k šitiu? To asi najviac zaujíma ľudí, ten tvoj štart. Áno, ty v podstate tu nesidlo, ale poďme na ten štart. Myslím, že toto je asi najťažšie, to poznáte aj vy. Toto je asi najťažšie začať. A nájsť tú cestu, lebo kto vám žiadna knižka nepovie, nikto vás nenavedie na nejakú cestu, že rob to takto. Čiže v podstate začínate z nuly, rozmýšľate, učite sa na základe skúsenosti. A začalo to asi tak, že... Ja som si robila veci sama pre seba, keďže som taká veľkosť, aká som, tak som si väčšinou musela dávať veci šiť, vyrábať a podobne. Tak som začala práve vyrábať takéto veci. A moje známe kamarátky, keďže som fungovala vo folklórnom súbore, Miši, urobaj mne, urobaj mne. Potom som sa vrátila z Brna, začala som žiť v Brezne a hľadala som nejakú takú svoju platformu nejakej sebarealizácie. A Brne si čo robila? Študovala som etnológiu, takže nie som vôbec dizajner. A nejaký textilný, ale študovala som etnológiu a ešte stále študujem ako... Si doktorantka Ševraj. A môžeš povedať ľuďom, že čo je etnológia, lebo ja som si to po stretnutí s tebou vygooglil, aj keď som ti hodinu a pol prikyvoval, že viem. A je to vlastne štúdium ľudovej kultúry, takom tom veľmi úzkom, ale je to v podstate aj štúdium etník a nejaký taký súčasných subkultúr, kultúra a v podstate tak ďalej. Je to strašne taká široká platforma od nejakej sociológie až po nejakú históriu, čiže. Ale baví také... ťa to, lebo máš tomu asi blízko skôr. Áno, určite ma to baví. Určite ma to baví, ale nie som ten typ, ktorý by som asi sedela v múzeu a zapisovala nejaké karty a podobné veci. Čiže som veľmi akčný typ na to, aby som asi ostala v nejakom takom tom nejakej tej štátnej inštitúcie. Hej, a odrobila si tam svoj dôchodok, išla na dôchodok a tak ďalej. Čiže preto som začala študovať. Máte s chalanmi spoločné asi túto. Nikdy sa nenudíme, čo? Čiže práve preto to tak asi vzniklo a preto som išla aj študovať doktorantúru. Ty si teraz spomenula, že si predtým tancovala vo folklórnom súbore. Ako nám môžeš povedať, koľko a kedy si s tým stopla a prečo? Aha, tak začala som tancovať ako 13-ročná, čiže v podstate neskoro. Uh-huh. A kedy sa začína? Niektorí od útleho dieťaťa tancujú, hej? Môj priateľ tancuje asi od 4 rokov, čiže fakt neskoro. Potom som vlastne začala tancovať v Brezne, vo folklórnom súbore Mostar, za čo im veľmi pekne ďakujem, že na jednom nábore, keď chodili do škôl, robí také tí nábory, že buďte k nám, máme málo ľudí a je tu sranda a bude to fakt akože super život. Tak ešte vtedy som nevedela, čo ma čaká. A vlastne prestala som tancovať tam, odišla som do Brna, začala som tancovať vo vysokoškolskom súbore v Brne, ktorý sa venuje slovenskému ľudovému folklóru. A študovala som tam popri tom etnológiu.
Ako som skončila, postavila som choreografiu a stalo sa úplne som mňa, som sa začala na ten folklor pozerať z úplne inej perspektívy. Čiže začala som byť choreografom, začala som chodiť do odborných porôd, začali mňa skúšať a úplne sa to nejako tak pretvorilo, že vlastne zo záujmu a zo záľuby sa stala v podstate nejaké životné poslanie alebo proste nejako tak by som to nazvala. A vtedy si povedala, že keď si skončila s tancom, áno, že ideš... Áno, tak vznikol fake folk. Že ideš spraviť niečo, čo ti je také srdcu áno, blízke, áno. Ale... Ale už som nechcela aktívne tancovať, lebo ono to nikto asi nevidí, taký ten laik, ktorý nevidí do toho folkloru a to určite povedia aj chalani, ktorí tancujú. To je proste drina. To je drina na sále, ktorú nikto nevidí. Je to niekoľkokrát do týždňa, 3-4 hodinové dácviky, to neviem o sústredení, keď sa pripravuje nejaký projekt, nejaké vystúpenie a podobne. A potom sú to, keď začne súborová sezóna, sú všetky festivály, ktoré vás čakajú, proste nepoznáte piatok, sobota, nedeľa, nepoznáte, čo je to niekedy ani učiť sa, nepoznáte, čo je to niekedy rodina, že je to už na úkor niečoho. A keď je človek mladý, nemá žiadnu zodpovednosť, rodičia ho živia a tak ďalej, tak je to v pohode. Ale keď človek príde do takého reálneho života, dostane tú facku po vysokej škole, tak vlastne príde na to, že je to už na úkor času. Teba kedy takto vyfackalo? Asi keď som skončila tú školu. Ale ešte stále študuješ, čiže keď si spravila... Ale to je úplne iné, lebo robila som magisterský štúdium na dennom, čiže som normálne chodila každý deň do školy, aj na prednášky. Učila som sa a vravala som si, ty kokšu, ja mám toho fakt riadne veľa, ja nič nestíham. A keď som prišla, vlastne som sa vrátila do Brezna, začala som pracovať, vytvorila som si fake folk, začala som sa folkloru venovať inak. Tak teraz si vravím, že fakt nestíham. Inak ti plynú hodiny a minúty? Ja nepoznám ani hodiny, ani minúty, ja poznám iba dni. Iba ráno, keď sa zobudím a niekedy v noci si lieham. Môžeme ale kľudne aj povedať, čomu sa vlastne ty venuješ mimo teda fake folku, tvoja práca? Áno, áno, ja som etnolog, ktorý pracuje, prosím vás, v reklamnej agentúre. Ja som proste všeho chuť. Uh-huh. A do reklamky si sa ako dostala a čo tam momentálne robíš? Ja momentálne píšem texty na webové stránky a nejaké PR články a marketingu sa venujem a pracujem v agentúre, ktorú vlastne môj priateľ, takže je to tak akože všetko dokopy. Áno, ale máš to vlastne prepojené, lebo pravdepodobne si pomáhate aj skrz tou agentúrou a tak ďalej, že kreujete ono veci určite, aj fake folk? Určite, proste fake folk by za rok nevybudoval si určite také meno, keby nebolo agentúry, hej, keby proste nebolo môjho priateľa, ktorý fotí, chalanov, ktorý na firme točia, web dizajnerov a podobných vecí, to je proste marketing a to PR, čo si okolo seba vytvoríte, to je proste, niekedy by som povedala, že gro tej mojej značky. Čiže bez ľudí by to nešlo, ja stále vravím, že fake folk nie je o mne, je to proste o spolupráci ľudí. Dobre, a poďme teda to rozobrať, že máme takéto pekné šaty, ano. To znamená, ty si to nakreslíš, ano. Máš to na papieri, v hlave teda dáš to ano. Na papier a ako to ide ďalej, ten proces výroby takýchto šat? Ten proces ide tým, že zadem za krajčírkami, ale buď sa to robí tak, že oni mi vystrihnú diely, nakreslili a diely niekedy len a ja si to všetko dávam do tých vyšívacích rámov a po nociach vyšívam. Takže ty to robíš vyšiem. Každý jeden kus ručne? Áno, áno. Ono mi to nikto neverí, ale je to fakt ručná robota, hej. To je proste, to sú hodiny, hodiny proste niekedy fakt. To je nejaké, ja sa stále vravím, že to je nejaký môj tréning. Fakt. Je to tréning toho, čo ešte čo dokážem vyrobiť. A na tie hodiny. Pravdepodobne musíš mať na to nejaký zápal asi. Nemyslím teda telesný zápal, ale zápal v sebe. Ja si myslím, že aj telesný zápal to bude takedy. No, aký mám zápal, tak ono je to niekedy strašne ťažko. Vždy si niekedy poviem, že Miši, toto fakt už nedá, že s týmto utni. A potom zase príde nejaký taký impuls, aj napríklad ako aj povedz ty, alebo proste nejaké také veci, alebo ten feedback od tých proste zákazníkov. Že si poviem, že áno, má to zmysel. Má to zmysel proste ukázať Slovensku, že nemusíme si kupovať korporátne značky, nemusíme chodiť do obchodov a kupovať si estetické vzory alebo norské, ale môžeme byť hrdí aj na to, že máme svoju nejakú ornamentiku, ktorá má určite nejaký význam. A takisto už výšuky, tak ako za komunizmu, nepatria len na nejaké dečky. Si máš pocit jedinečná tu na Slovensku, čo robí niečo určite takéto? Určite nie. Je jedna značka, Atelier de Couture sa volá, a ona robí vyslovene spoločenské šaty a ona sa tomu venuje veľmi dlho. Čiže určite nie, ale ona robí troška inú tvorbu ako ja. Ale ja hlavne sa snažím robiť veci, ktoré sa nosia dennodenne. Hej, tieto šaty sú nejaké výnimočné, lebo to boli robené na príležitosť. Ale snažím sa robiť veci, ktoré si človek každý deň oblečie.
Čo konkrétne? Skús menovať, čo všetko si... Vrom, takéto sukne, ako mám napríklad ja na sebe. Môžeš sa postaviť, kľudne ukáž, aby sme videli. Ja, nech sa páči. Zlata, zatliskajme. Ja nie som dobrá modelka, tak prepáčte. OK, a napríklad ďalej. Robím určite sukne, saka, kabáty som robila. Čiže takú bežnú konfesiu proste, ktorú si človek pohodlne oblečuje do kancelárie, do školy a tak. No čo viem, dosť to mizne z pultov, teda ty spravíš vždycky pár kusov a ono sa to tak dá ako no, vypredáš. Ja niekedy mám strašný problém podať ľudí, viete čo, ale my sme už vypredaní, ja vám fakt už nemám čo predať. Mm-hmm. Toto je asi najhoršie, čo ja neviem podať ľuďom, nie. A čomu vďačíš za taký úspech, že hneď to ide na odstrel? Poprvé je to, že ja vyrábam v malom počte, v malých kusoch, že ten náklad môj je fakt jedné šaty, jeden originál, ten sa predá, ja nič nemám. A asi je to dobre tým nastaveným marketingom. Mm-hmm. Akože nevravím, že moja tvorba je zlá, to určite nevravím, ale ja fakt vravím, že to je tým ľudí, ktorí okolo mňa robia. Mm-hmm. A ja som za to veľmi vďačná. Koľko ľudia sa takto podieľajú na Fake Folku, ak teda o nich už teda rozprávame takto chvíľku? Tak je to tak počítam od úplne všetkých, tak od fotografa, grafikov, nejaký piati. Mm-hmm. A ty si vravala, že krajčírkam to nejakým dávaš, tvoja jedna mamka je, nejaká moja mamka je v tomto všetkom zainteresovaná. Zainteresovaná, tvoja mamina to šije? Áno. Ale ty robíš samostatne tieto dekorácie? Áno, áno, ja sama vyšívam. Áno, to je moja nočná práca. A ja by ste vedeli. Dobre, a teraz poďme, môžeme si tak pripraviť slajdík, poprosím režiu, teda máme nachystané nejaké, Miška priniesla fotky, ano, môžeme ano. Sa teda im aj povenovať. Ešte skôr sa ťa spýtam, ako na ne pôjdeme, toto ešte dohrá. Ja som, uvidíte, no. Áno, toto je konkrétne takto prvá. Takto som začala, hej. Prvá fotka, toto pred 25 rokmi. To znamená, mala si rok. Rok, áno. Dobre. Takto to nejako začalo, ale vidíte, už vtedy som bola celkom trendy. Áno, ponožčičky biele. Môžeme ísť ďalej? Áno, proste, ja som bola k tomu uvedená od, tak, asi od malička. Tu už sme pravdepodobne... Áno, takto to nejako začalo, aby ste vedeli, to je práve, možno som už mala nejakých 15-16, ale v podstate je to folklórny festival na Helpe, čo myslím, že z tejto Bystričnej majú blízko. A tu vo folklórnom súborom All Star s touto partiou to vlastne začalo. Mm-hmm. Tu vznikol nápad na fake folk. Nie, tu začala tá láska k tomu folklóru. Aha. Tu si začala tancovať ešte aktívne. Mm-hmm. Dobre, môžeme ísť ďalej. Áno, ideme ďalej. Vypracovala som sa na stolistku. Toto si ty? Áno, jasné. Akože som bola vtedy tučnejšia, ako som teraz. Hej. Bola si trošku. Bola. Mala som aj rici, aj cici a teraz. Dobre, poďme ďalej. Toto si opäť ty? Áno, to som ja ešte stále, keď som začala fungovať v brnenskom súbore. Keď si tancovala, naplňalo ťa to a skončila si s tým, že teda, bože, musím skončiť, alebo si to brala ako nejaký prirodzený vývoj? Áno, prirodzený vývoj. Určite, už som proste nechcela byť tým bežným tanečníkom, ktorý proste, hlavne to išlo na úkor času, už som sa chcela začať po 12 rokoch venovať, alebo proste už niečomu proste inému. A už som chcela proste vnímať asi tú ľudovú kultúru z inej strany. A hlavne z tej strany toho diváka. Z toho, že idem si užiť na folklórny festival, nie si tam to zase odmakať. A keď sme takto pri folklóre, ako ty vieš ho zhodnotiť? Ty si sama povedala mne v zákulisí, že máš taký pocit, že narastá záujem o folklór slovenský. Určite. A že práve aj mladí ľudia to teraz sa k tomu tak začína vrácať nejako doba, že ano. Si to vážia a cenia. Ako ty vnímaš vôbec celé toto dianie, keď to porovnáš s tým, možno ako to bolo predtým, v minulosti, možno keď si bola menšia? Keď no ja to beriem úplne inak, lebo ja som v tom už veľmi profesne zaujata, čiže ja to neberiem asi úplne tak akože dobre, ako by sa to malo, ale myslím si, že je veľká nejaký comeback folkloru v súčasnosti, ale práve si myslím, že je to tým, že naša generácia vycestuje vonka, vidí, čo sa deje vonka, zažije, zobere si svoje skúsenosti, zážitky senka a vidí aj niekde proste vo svete, že napríklad veľké značky súčasnosti tvoria na základe nejakého folklórneho materiálu svojich krajín. Čiže toto, keď si človek uvedomí, príde sem a povie si, že vidia, ale zase ten folklór není taký zlý. To není nuda, to není konzerva, ktorú sme zakonzervovali niekde v polovici 20. storočia, kedy tradičná ľudová kultúra zanikla. Ale v podstate, že v iných podmienkach ten folklór je v podstate stále živý. A práve v súčasnosti je to aj tou asi korporátnou, na jednej strane korporátnou a učenia to touto globalizáciou sveta,
že ešte toto nám vlastne pri tej našej globalizácii ešte ostáva ten náš folklór. A si myslíš, že na Slovensku je veľa patriotov zmýšľajúcich ako ty? Lebo ja si myslím o tebe, že si patriot. Asi som. Ja si myslím, že áno. Ja si myslím, že aj chalani, ktorí síce robia hip-hop, je to tiež kultúra, subkultúra, ale keby sa dostali na nejaký folklórny festival, určite by nepovedali, že fuj. Ako to je, chalani? Môžeme im zapnúť mikrofóny, zasmiali sa? Či? Môžeme MG? Možno nikdy neboli, to je možno aj o tom. Raz, dva, aha. No, ja mám rád folklór, ja to berem ako presne dedičstvo, ktoré nám ostalo po našich predkoch. A ja som ako nemal k tomu nejaký vzťah, keď som bol mladší, ale keď som žil v Amerike vlastne 5 rokov, tak tam slovenské folklórne súbory cestovali a normálne reprezentovali Slovensko, že toto je naša história, to je naša kultúra. Takže mne sa to veľmi páčilo, že takto reprezentuje vlastne folklór Slovensko na naše dedičstvo, našu krajinu vo svete. MK? A my si to možno nevážime niektorí ľudia u nás doma. Pokiaľ sme doma, tak si to nevážime. Už keď ideme vonka a vidíme, že je, tak tedy asi na to prichádzame. Tak. No, MK, ty si ešte chcel niečo? Ja som hrdý, že máme niečo svoje, takže na takéto veci sa fuj nehovoria. Je to krásny tanec a je to naša kultúra a treba to rešpektovať. A teraz som dostal takú inšpiratívnu myšlienku, že by sme to mohli niekedy počas outbreaku implementovať pred finále, ukázať tým 70 krajinám našu kultúru. Takže si myslím, že super, že sme toho inšpirovala si ma. To sa strašne teším. To bol taký môj tajný akože sen. No, super. Ale a vidíte, takto vzniká to tradičné versus moderné. Áno, to bol presne, áno, to je vlastne áno. Tvoje moto, že áno, tradičné áno. Versus moderné. A mňa aj celkovo si ma ty zaujala už len tým, v podstate, že ty sa snažíš nejak našej generácii mladých ľudí vôbec nejak doniesť tú kultúru a znova ju tak nejako, nechcem povedať, zveladiť, ale ako keby ozrejmiť, že presne, že nie je to úplná konzerva. Áno, nie je to konzerva. Je to o tom, že je to naozaj to, na čo by sme mali byť my hrdí a pokiaľ my to nebudeme udržiavať ďalej, tak môže to ako keby zaniknúť. Určite. Ak to neudržíme, my nemá kto to iný udržať. Môžu to už držať síce nejaké múzea, nejaké spisy a nejaké výskumy etnologov alebo nejaké také veci, ale pokiaľ my možno ani v rámci aspoň tej folklórnej sezóny, hej, čiže to je teraz v rámci leta, stačí, že len ako divák ideme podporiť a svoju sestranicu bratranca, ktorý tancuje a hopka v nejakom folklórnom súbore, tak aj to je udržovanie tej tradícii. Ja si myslím. A myslíš, že takéto niečo, dá sa povedať, tak pasívne stačí? Nemali by možno mladí ľudia začať uvažovať o tom viacej, nechcem teraz povedať, že kupovať či už tvoje šaty alebo niečo, ale možno viacej sa, či už aj ako oni vraveli, nabrať nejakú vzdelanosť, čo sa týka našej kultúry. Lebo napríklad ja vôbec neviem, aký je rozdiel medzi, ja neviem, krojom z Detvy a zo Spiša. Hej? Ja si a myslím, som že Slovák. Kroj z Detvy vieš, lebo to sú takí tí holopupkári, ktorí no, si dobre, vedel. Hej, akože som si naštudoval aj teraz, ale akože, hej, dajme tomu. Nemyslíš, že treba, aby možno mladí ľudia viacej sa začali teraz tomu venovať? Proste, to je strašne ťažká otázka. No, fakt, také dáva, ťažké. No. To som si všimla už za kulisy, keď som to počúvala. Ja si myslím, že na jednej strane áno, na druhej nie. Pokiaľ to tak človek necíti, a tak asi ťažko mu niečo v súčasnosti vnútiť. Hej? Mm-hmm. Každý v podstate stačí, keď sa nadchne pre niečo a žije niečím. A tak ako chalani vraveli, nepozerá sa do prázdna, do televízora, do všetkých sociálnych sietí a nepozoruje, kto čo napísal, kto ako sa dobre má, ale snažiť sa o to mať sa dobre sám. A napríklad mňa folklór náplňa. Pre mňa je to životný štýl, pre mňa je to asi žijem tým 24 hodín denne. Čiže mňa to náplňa, ja o tom viem strašne veľa. Ale pokiaľ človek nechce, zbytočne mu to vnútiť. Máš pocit, že mladí ľudia na Slovensku stále majú takéto zmýšľanie o folklórnom súbore, že, alebo respektive o folklóre na Slovensku, že to je také, že tomu sa venujú akože buď rodiny, príslušníci, alebo babičky, detkovia, starý ujo, dade z oného z dediny? Ja si myslím, že sa práve prichádza tá doba toho, že je fakt comeback folklóru. Ja keď to pozorujeme, som bola na folklórnom festivale Východná tentokrát. A tá bola teraz nedávno, mám pocit, áno, festival áno, na Východnej. Áno. A ja keď som tam videla nespočetné množstvo mladých ľudí, ja som tam nevidela nikoho v podstate vo veku svojej mamy. Fakt nikoho. Možno zvukárov z RTVS-ky a štáb. A podobne, ale asi čo sa týka tanečníkov, hudobníkov, autorov programov a podobne, tak
fakt je tam veľká omladina, čiže určite to není konzerva. Určite to není konzerva, ale ťažko, asi z mojho pozície je to strašne ťažko niekomu vysvetliť. Ja si myslím, že najlepšie zažiť. Najlepšie sa je fakt vybrať, proste ísť na tú Detvu východnú a potom na všetky tieto festivály, kde to asi tak je tej spoločnosti najviac asi tak otvorené. Dobre, môžeme ísť ďalej vo fotkách. A ja som inak vášnivá zberateľka krojov, vlastne tak vznikol aj to bol jeden impuls, vzniknul vlastne fake folku. Začal som zbierať tie všetky stariny a rekonštruovať ich a tak som sa vlastne strašne veľa naučila o výšivkách. Ty sú ale pomerne drahé, nie, kroje? Viete čo, keď môžeš v tom viete, akože vravím im všetkým, že keď v tom asi človek vie chodiť, tak to nie je také drahé, ale určite to nie je, že si idete kúpiť do HM-ka tričko, určite nie. A keby ja chcem kroj horehronský, riadny? Originál, ručne robený, na mieru. No ručne robený na mieru nebude, lebo ak má byť originál, tak je starý a to je niekedy. Aha. Sme sa bavili o tom, že kedy zanikla tradičná ľudová kultúra. Takže to musíš vyslovene k nejakej, zaklopať nejakej tete. Kde? Na Horehroni niekde. Aha. Napríklad na Hrpe. Koľko si mám tak pripraviť? To je ťažko povedať, ako ju zdíluješ. Dobre, a keď ju zdílujem tak, že akože budeme sympatickí, ale nejde po cenu? Ja fakt... To ja neviem, ak za košelu asi zlo nejakých 100-150 eur. Dobre, a celý kroj 1000 eur? To je veľa. To je veľa? Mm-hmm. No to je dobre, to je akože som ochotný. Ja ti držím palce, ktorú zdíluješ. To mi pošli fotku. Dobre, poďme ďalej. Áno, to je vlastne moja výstava autorská prvá zo súkromnej zbierky. Áno. Takže to sú všetko tvoje kroje. Áno, áno. OK, poďme ďalej. No a takto sa tvorí inak niekedy vo fake folku, aby ste vedeli. To sú tie noci. Že piješ. A ja si večero niekedy otvorím fľašku, keď už mám toho fakt, že plné zuby. A to mám také antidepresíva. Ale nevypijem sama. Takže ty to vyšívaš opita? Nie, ja to je za pohárik, za pohárik. Aha, dobre, okej. Okay. Niekto si zoberie Lexaurin, niekto si dá za pohárik. Jasné. Takže takto sa tvorí. To je, vidíte, to je taký ten menší vyšívací rám, na ktorom takto vyšívam, ale je to v podstate fotografia z videa z nejakého... Okej. Okay. A toto sú moje modelky a tým ľudí, ktorí okolo mňa robí. To sme už v súčasnosti pri fake folku. Áno, tam áno, vidíme, áno. To sú modelky, ale teda ľudia, ktorí si boli. A to konkrétne majú modely oblečené, tie dievky, fake folk. Áno, áno. Kolekciu. Čiže... Áno, to bola letná kolekcia. Mm-hmm. Minuloročná. Dobre. Takže... A to som ja. A to si ty zase s pohárikom. Áno, áno. Dobre, túto fotku tam nechaj. To je tá druhá stránka toho folkloru. Patrí to k tomu, myslíš? Vypiť si? V normálnej miere určite áno. Čo je normálna miera? Takže človek je v pohode a nie je opitý. Mm-hmm. Každý má svoje nejaké možnosti. Tebe sa to darí? Akože mne? Áno. Ja som vždy tak, že ja som za pohárik a stačo. Cítiš sa ty byť, že si úspešná v tom, čo robíš? Ja som strašne skromný človek, čiže ja si myslím, že sa mám strašne veľa čo ešte učiť. Mm-hmm. Ale si šťastná pri tom? Určite áno. Určite áno. Mňa to náplňa. Ja stále vravím všetkým, že fake folk strašne veľa berie, ale môjmu životu aj strašne veľa dáva. Nebola by som tu. A keby napríklad si mohla niečo zmeniť vo svojom živote v minulosti, čo sa týka, spravila by si niečo? Inak? Asi nie, ja sa nesnažím pozerať dozadu, ja sa pozerám dopredu. A keby si niekomu tu v hľadisku, alebo možno mladým ľuďom, ktorí nás budú sledovať, niečo odkázala, čo by to bolo? Asi je to, že sa obklopiť nejakými pozitívnymi ľuďmi a hlavne vnímať to pozitívne, nie je to negatívne, čo všade určite je. A hlavne selektovať všetky názory, niekedy selektovať fakt aj ľudí, ktorých máte okolo seba. A hlavne myslieť na to, čo chcete a niečo nechcete, lebo vesmírom si privoláte to, čo nechcete. Čiže myslieť na to, čo človek chce. A hlavne niekedy si fakt treba veriť. Proste niekedy treba mať široké ramena, ale niekedy treba vedieť, kde sme prišli a podobne, aké máme zázemie, akých sme mali priateľov, akých máme priateľov. A niekedy stať nohami pri zemi, ale na druhej strane si vedieť povedať aj svoje. To je pekné. Stačilo. To si myslím, že si zaslúži potlesk. Priatelia, mojim tretím hosťom v podstate môžem povedať bola Miška Gertlová so svojou značkou Fake Folk. Ja ti ďakujem pekne.